OK? Sia Mia, krásna dievča. Bielý, čo ty? Ideš náhodne okolo? Ako sa máš? Ozaj, čo tvoje kamošky? Siby, Žanet, čo? Ak potrebuješ si byť, tak je doma. A čo, Žanet? Odkedy ťa zase trápi Žanet? Napísala nejaký pekný článoček? Pekný, pekný. Ale ty, luxus, mačka, že vraj krajšie písmenka píšeš. Karkulka, teba zháňam celý čas. Jasné. Mám strach. No vidíš, a ja iba láska, vášeň, veľké veci. Poď sem, cica, hm? Vieš čo, choď dopreč. To jak myslíš? Poď sem. Som ti niečo spravil? Čo sa ti stalo? Proste už nemám chuť. A na toto? Kinderko. Ty sa ešte, Bielý, hrávaš s detičkami na pieskovisku? To je od teba strašne milé, fakt. Lúzer. To čo spravila na mňa? Jakú kulehu? Videli ste to? Pomoc, ľudia! Sa budem niekomu prosiť? Mňa prosiť budú na kolenách. Aby si vedel.